držať sa toho, čo poznáme, v čom je nám dobré, čo vieme robiť automaticky, čo nám ide ľahko vlastne, hej, čo je pre nás bezpečné, je veľmi podobné tomu, ako keď stále by ste jedli to isté jedlo. Bolo by to praktické, bolo by to jednoduché, bolo by to ľahké, nenáročné, vedeli by ste to urobiť aj so zavretými očami o polnoci, ale ochudobnilo by vás to o množstvo nových chutí, o množstvo nových zážitkov, o množstvo potešenia, o množstvo objavov, o množstvo prekvapení a úplne rovnaké je to ženy aj s tým obliekaním. Hej? Pokiaľ vy tvrdošíne trváte na tom, že toto je môj štýl a celý život to budem mať takto, zbytočne sa ochudobňujete o množstvo nových, zaujímavých podnetov a vecí. A teraz, keď spomínam tie podnety, ja som hovorila v úvodnej časti, že aké je pre mozog dôležité nie ísť do neznámych vecí, alebo že sa zvyčajne bráni naša hlava, náš mozog tomu, aby sme skúšali nové veci. Na druhej strane, pre mozog je veľmi dôležité, aby mal nové podnety. Dokazujú to aj výskumy neurovedy. Nové výzvy, nové podnety totiž budujú nové neurónové spojenia v mozgu, čiže vytvárajú vlastne synapsie, prepojenia, vďaka čomu sa nám tá nová vec stáva viac zažitou, viac prírodzenou a to je presne to, čo rozširuje našu zónu komfortu. To je princíp učenia. To je princíp toho, aby váš mozog nezakrsol. Hej? Možno niektoré, ktoré máte po 40-ke, tak už aj premýšľate nad tým, že čo mám robiť, aby som si ten mozog udržiavala v kondícii, hej, aby som bola stále vitálna, nielen fyzicky, ak športujete a staráte sa, zdravo sa stravujete, ale aj mentálne, aby ten môj mozog stále dobre fungoval, aby dokázal premýšľať, aby bol kreatívny a tak ďalej. Tak toto je cesta, toto je presne tá cesta, ktorú ja často robím. Vystavujte sa novým podnetom. Hej? To znamená, choďte do práce inou cestou, hej? Alebo choďte si zabehať opačným smerom, ako zvyknete chodiť. Alebo cez víkend nechoďte na tradičnú prechádzku na tradičné miesto a tradičnú trasu, ale zaveste sa do iného mesta, alebo urobte si výlet vlakom. Čokoľvek, alebo choďte občas na dovolenku. To všetko sú presne tie veci, ktoré vášmu mozgu a v obliekaní skúšajte nové trendy, hej? Skúšajte iné veci, na ktoré ste zvyknuté. To všetko sú tie veci, ktoré dávajú vášmu mozgu podnety, vďaka čomu má nové výzvy, vďaka čomu si rozširujete svoju zónu komfortu a vďaka čomu rastie vaša kreativita a jednoducho si ten mozog posilňujete a rozvíjate. Hej? Takže určite skúšajte nové veci. Naviac, tam je ešte jeden benefit, že pri takomto systéme sa aktivuje tzv. Systém odmien. Súvisí to s hormónom dopamínom, ktorý sa uvoľňuje práve vtedy, keď ako keby sa vystavujeme situáciám, kde máme nové podnety a robí nám to potom často vlastne pocit šťastia, zlepšuje nám to náladu, zvyšuje nám to sebavedomie.